Vítam vás u nového videa. Mám modrý oheň. Ja vám ho ukážem, keď sa jej to vráti. Nový bájom. Morčací bájom. Čo robia morky? Nezabíjajú nič. Čo je tu? Čo to je? To mi pomohlo, bro. Také zábrany. Dobre. Daj už zabiť. Čo vtedy získam? Čo dropujú? To čo je? Neviem, čo to je. To neviem, čo je. Čo som pre chvíľu zjedol. Napíšte mi to do komentára. Tak čau.